Príbeh úspechu, úspešný príbeh firmy Schiedel. Schiedel to je vyše 50-ročná skúsenosť. Meno firmy pochádza od jej zakladateľa, senátora Friedricha Schiedela. Skutočnou inováciou firmy bola koncepcia viacvrstvového komína. Schiedel je synonymom dokonalosti v celoeurópskom merítku a vyvolal skutočnú revolúciu v stavebníctve komínov. Dnes patrí skupina Schiedel k spoločnosti Lafarge Roofing a vo svojej branži udáva tón. Striktná kontrola kvality a využívanie najmodernejších technológií sú pre firmu Schiedel samozrejmosťou. Spoločné úsilie našich spolupracovníkov a partnerov je neoddeliteľnou súčasťou nášho úspechu. Všetci naši spolupracovníci sa identifikujú s filozofiou firmy Schiedel. Naša identita. Schiedel je na špici producentov systémov odvodu dymu a plynových splodín. Zavezujeme sa priebežne zdokonalovať naše technické vybavenie i bezpečnostné štandardy. Naši zákazníci. Spokojnosť zákazníkov je našou najvyššou prioritou. Medzi našich zákazníkov zaraďujeme projektantov, obchody so stavebninami, sanitov a vykurovacou technikou, investorov, stavebných podnikateľov a last but not least aj súkromných stavebníkov. Kvalifikovaní a motivovaní spolupracovníci sú základným predpokladom optimálnej starostlivosti o zákazníka a sú takisto zárukou našej hospodárskej prosperity. Naše obchodné partnerstvá sú zamerané na trvalý vzťah a vyznačujú sa férovosťou, spoľahlivosťou, priateľskou atmosférou a profesionalitou. Naše priority. Bezpečnosť, ochrana života a životného prostredia sú pre nás dôležitejšie ako bezprostredné ekonomické výhody. Každý komín značky Schiedel je samostatným úspechom. Pre každú koncepciu vykurovania máme vhodný komínový systém značky Schiedel. Okrem toho neustále pracujeme na technologických inováciách v mnohých oblastiach domovej techniky. Keď sa povie komín, myslí sa na Schiedel, a to z dobrých dôvodov. Komíny značky Schiedel s vnútornou keramickou rúrou spĺňajú všetky požiadavky kladené na moderné vykurovacie technológie. Vnútorná keramická rúra komína značky Schiedel je absolútne odolná voči vlhkosti, odolná voči korózii, požiarovo bezpečná, tesná voči úniku spalín. Ďalšou dôležitou zložkou nášho úspechu je osvedčená odbytová politika našej firmy. Premyslené marketingové balíky na konkrétne potreby, prispôsobené podujatia a promo akcie. Z obchodu prichádza Schiedel priamo do domu a prináša bezpečnosť a pohodu do každého rodinného domu. Vysoko motivovaní predavači sú priebežne vzdelávaní a ovládajú všetky novinky v oblasti komínovej techniky. Skupina Schiedel začala svoju expanziu v roku 1991 založením dcérskej spoločnosti v Českej republike. Táto expanzia vyvolala potrebu vybudovať nové výrobné kapacity. Dnes vyrába Schiedel v 11 európskych krajinách. Komínové systémy značky Schiedel sú zárukou najvyššej kvality. Povie sa komín a myslí sa Schiedel. Oheň prináša pohodu. Odkedy človek objavil oheň, využíva ho na výrobu svetla, tepla, prípravu potravín ako spoločenské centrum. Oheň je tiež predmetom mýtov a legend. Oheň bol spútaný a stal sa neodmysliteľným spoločníkom každej civilizácie. Od táborového ohňa až k otvorenému krbu,
Od sedliackej chalupy až po obývačku s krbom od návrhára. Ale nezávisle od toho, pre aký vykurovací systém sa rozhodnete, dole uvedené argumenty hovoria pre domy s komínmi. Bezpečnosť, nezávislosť a útulnosť. Komíny značky Schiedel sú symbolom bezpečnosti pre váš dom i vašu rodinu. Komíny Schiedel zabraňujú upchatiu sadzami a s tým spojeným nebezpečenstvom úniku spalín, alebo dokonca stratu majetku spôsobenú požiarom v dome. Komín je poistná zmluva zabudovaná v dome. Nezávislosť, slobodný výber paliva podľa dostupnosti a cenovej situácie. Komíny značky Schiedel prinášajú nezávislosť, čo znamená, že sa môžete rozhodnúť pre akýkoľvek druh paliva. Pravidelne dochádza k masívnym zvýšeniam ceny niektorých palív. S komínmi Schiedel môžete presedlať na to palivo, ktoré je momentálne cenovo najvýhodnejšie a najdostupnejšie. Nezávislosť znamená nebyť závislý od centrálneho alebo diaľkového zdroja vykurovania. Moderné vykurovacie systémy sa nezaobídu bez elektriny. Ak vypadne prúd, nemožno vykurovať. Prirodzený efekt stúpania tepla vytvára potrebný ťah aj bez energetického zdroja. Ak si zákazník naplánoval dostatočný počet komínov, môže rýchlo presedlať na alternatívne systémy vykurovania. Iba komín v dome vám dáva istotu aj pri výpadkoch elektrického prúdu. Komíny značky Schiedel prinášajú nezávislosť. Útulnosť a príjemné prostredie sú dôležitým predpokladom pre našu duševnú a telesnú pohodu a v konečnom dôsledku pre naše zdravie. Komíny Schiedel prinášajú pohodu. You. Do you know that bad girls go to hell? Dostatočný počet komínov Schiedel v kombinácii s kachlami, krbom, kuchynským sporákom alebo moderným ekologickým vykurovaním zvyšuje celkovú hodnotu nehnuteľnosti. Plánovať znamená sporiť. Nikde to neplatí viac ako pri naplánovaní dostatočného počtu komínov a účinného vykurovacieho konceptu. Naplánovanie optimálnej vykurovacej koncepcie vyzerá takto. Hlavný vykurovací komín je samozrejmosťou pri spaľovacom teple, plynovom či olejovom kúrení. S univerzálnym komínom ste pripravení na všetky vykurovacie technológie a druhy palív teraz i v budúcnosti. Izbový komín dodáva pohodu a príjemnú atmosféru, zvyšuje kvalitu života a bývania vašej rodiny. Je napojený na krb či kachle teraz alebo v budúcnosti. Stručne. Teplo, ktoré ide pod kožu. Multifunkčná šachta. Inštalačná šachta, umiestnená pri komíne, sa ideálne hodí na natiahnutie rôznych vedení, ako napríklad solárne články, satelit, akékoľvek prekáblovanie od strechy až po suterén. Ak si nezvolíte túto koncepciu troch výhod, potom neskoršia inštalácia solárnych článkov, satelitu či internetu nebude možná bez finančne náročnej prestavby spojenej s množstvom špiny a odpadu.
Komínové systémy značky Schiedel prinášajú bezpečnosť, nezávislosť a pohodu a tak zabezpečujú trvalo príjemnú atmosféru v rodine. Schiedel Kombi je moderný dvojprieduchový komínový systém určený predovšetkým pre rodinné domy. Vznikol kombináciou dvoch samostatných systémov Avant a Uni. Avant je systémom určeným pre moderné plynové spotrebiče vrátane nízkoteplotných a kondenzačných. Umožňuje napojenie spotrebičov s atmosférickým horákom, ako aj spotrebičov v prevedení turbo. Systém Uni je dlhodobo prevereným systémom viacvrstvového komína. Pri systéme Kombi je využívaný predovšetkým pre pripojenie doplnkového zdroja, či už krbu, krbových alebo kachlových pecí. Kombinácia oboch systémov, doplnená o vetraciu šachtu, poskytuje užívateľovi nielen komfort z hľadiska vykurovania, ale taktiež možnosť vetrania, prípadne rozvodu inštalácie. Nová generácia komínových tvárnic dodáva systému Kombi značnú flexibilitu, čo do kombinácie priemeru. Avant priemeru 14 cm môže byť kombinovaný s prieduchom Uni 16, 18 alebo 20 cm vrátane riešení s vetracou šachtou. Prvky, z ktorých sa systém Kombi skladá, tvoria premyslenú stavebnicu, ktorá pri správnom montážnom postupe vedie k dokonale funkčnému dielu. Komínové systémy Schiedel sa vyznačujú jednoduchosťou montáže, podrobnými montážnymi návodmi pre ich stavbu. Jedným z nich by mala byť i nasledujúca animácia. Na dostatočne únosný základ položíme hydroizoláciu. Ku komínu privedieme potrubie pre odvod kondenzátu. V tvárnici vyrežeme otvory 22x16 cm, budúce otvory pre mriežky. Mriežky nemusia byť na tej istej stene a je možné ich osadiť do rôznych strán podľa projektu. Na hydroizoláciu nanesieme maltu a osadíme prvú tvárnicu. Tvárnicu vyrovnáme vodorovne i zvislo podľa vodváhy. Pre jednoduchšie nanášanie malty používame maltovaciu šablónu. Bráni zapadnutiu malty dovnútra komína. Do maltového lôžka položíme betónovú soklovú dosku. Časť dosky s 5 otvormi musí byť v mieste prieduchu Uni. V ďalšej tvárnici vyrežeme cez celú jej výšku otvory pre komínové dvierka. Dvierka nemusia byť na tej istej stene. Pomocou maltovacích šablón nanesieme maltu na soklovú dosku. Osadíme tvárnicu s otvormi pre dvierka. Tvárnicu vyrovnáme zvisle a vodorovne pomocou vodováhy vytlačenú maltu odstránime. Na šamotovú misku pre odvod kondenzátu, otočenú vývodom hore, nanesieme pištoľou pozdĺž okraja špárovaciu hmotu Rapid. Misku osadíme vývodom dole v mieste prieduchu Uni. Po pritlačení a vyrovnaní zotrieme vytlačený tmel. Izolačnú rohož rozpolíme po výške plátkom pílky. List pílky pre rezanie rohoži je v balení čelnej dosky, ktorá je súčasťou základnej súpravy. Izolačné rohože ohneme a zastrčíme do tvárnice s výrezom pre dvierka. Spoj rohoží je vždy uprostred zadnej steny. Zárezy v rohoži smerujú dovnútra prieduchu. Izolačné rohože spredu zrežeme pozdĺž zadnej hrany kanálikov zadného odvetrania. Tieto kanáliky musia zostať voľné po celej výške komína. Pomocou maltovacích šablón nanesieme maltu na tvárnici. Zámok v miske zbavíme nečistôt a nanesieme v dostatočnom množstve špárovaciu hmotu Rapid. Šamotovú vložku pre komínové dvierka osadíme do kondenzátnej misky. Pozor! Orientácia šamotových vložiek Uni je vždy v tzv. povode.
Platí i pre tuhé palivá. Odrezky z rohože použijeme ako šablónu pre úpravu ďalších rohoží. U 2 rohoží odrežeme rohy. Upravené rohože ohneme a zasunieme do tvárnice okolo vložky pre napojenie dvierok. Okraje rohoží nad rámčekom zviažeme, skontrolujeme priechodnosť kanálikov zadného odvetrania. Vytlačenú špárovaciu hmotu znútra vložky odstránime pomocou navlhčenej hubky. Ďalšiu tvárnicu upravíme tak, aby medzi hornou hranou šamotového rámčeka a tvárnicou bola medzera 3 cm. Do maltového lôžka osadíme tvárnicu. Tvárnicu vyrovnáme. Vytlačenú maltu i hneď odstránime. U prieduchu Avant do pripravenej vrstvy tmelu položíme vložku téku späta. Hadičku sifónu pretiahneme otvorom v soklovej doske. Vložku vystredíme a vyrovnáme. Po očistení hrdla tékusu Pety Avant nanesieme tmel Rotempo. Tmelom nešetriť. Vložku zakryjeme montážnym krytom vložiek. Bráni znečisteniu tmelu. Ak nie je vložka pevne vystredená, upravíme miernym stlačením vystreďovacie prvky. Oba prieduchy zakryjeme maltovacími šablónami a na tvárnicu nanesieme maltu. Po odložení maltovacích šablón osadíme ďalšie tvárnice. Keramická vložka systému Avant je stále zakrytá oceľovým montážnym krytom. Do prieduchu Uni vložíme izolačné rohože. Zámky spájaných vložiek zbavíme nečistôt. Do hrdla vložky Uni nanesieme pištoľou špárovaciu hmotu Rapid a usadíme ďalšiu vložku. Špáru medzi vložkami vyhladíme vlhkou hubkou. Špára musí byť celistvá bez nevyplnených miest. Osadíme maltovacie šablóny, nanesieme maltu a osadíme ďalšie tvárnice. Priebežne sa vyrovnávajú pomocou vodováhy. Do prieduchu Uni vložíme izolačné rohože. Zmontujeme vyhladzovač špár, určený pre prieduch Avant s profilovými vložkami. Pomocou magnetu na spodnej časti vyhladzovača vytiahneme montážny kryt vložiek. Do naneseného tmelu osadíme profilovanú šamotovú vložku. Vyhladzovačom špár zahladíme spoj vložiek. Pohybom hore, dole s pridržiavaním vložky. Vyhladzovač odkladáme do nádoby s čistou vodou. Do hrdla profilovanej vložky nanesieme pištoľov tmel Rotempo. Tmelom nešetriť. Osadíme montážny kryt vložiek. Celý postup opakujeme až k miestu, kde má byť do niektorého prieduchu pripojený dymovod. V mieste osadenia odbočky Uni vyrežeme otvor v tvárnici. Otvor nesmie byť vyrezaný cez roh tvárnice. Po nanesení špárovacej hmoty Rapid osadíme vložku. Vložku pre napojenie dymovodu je nutné vyrovnať. Sopúch sa nesmie dotýkať stien tvárnice. Začistenie špáry medzi vložkami prevedieme molitanovou hubkou. Po nanesení malty osadíme ďalšie tvárnice. Medzera okolo sopúchu vložky pre napojenie dymovodu je zakrytá čelnou doskou z minerálnych vlákien. Veľkosť čelnej dosky upravíme zrezaním. Plechové uholníky zabodneme z boku do čelnej dosky a dosku osadíme. Materiály sa teplom rozťahujú, preto okolo sopúchu i okolo rúry kovového dymovodu musí byť medzera, krbárska šnúra okolo dymovodu. Pre pripojenie dymovodu pod uhlom 45 stupňov je nutné vyrezať pred osadením v hornom okraji poslednej tvárnice otvor o šírke 29 cm. Spodný okraj otvoru je v úrovni, kde končí predchádzajúca vložka. Tvárnice osadíme. Nasleduje osadenie ďalšej tvárnice s otvorom o šírke 29 cm cez celú výšku a osadenie izolačných rohoží, vrátanie ich úpravy odrezaním pozdĺž zadnej hrany kanálikov zadného odvetrania. Osadíme do špárovacej hmoty vložku pre napojenie spotrebiča. Po osadení vložky upravíme a osadíme ďalšie izolačné rohože. Skontrolovať priechodnosť kanálikov. Špáru medzi šamotovými vložkami zahladíme.
Pri nanášaní malty na ďalšej tvárnici použijeme iba jednu maltovaciu šablónu. Profilovaná vložka systému Avant je zakrytá montážnym krytom. Po osadení ďalšej tvárnice osadíme okolo sopúchu čelnú dosku. Profilované vložky 66 cm dlhé je možné v prípade potreby skrátiť zrezaním spodnej časti bez hrdla. Rez musí byť rovný a kolmíku zvislici, aby vložka dosadla do hrdla rovno. Dĺžka odrezanej časti sa riadi údajom z projektovanej dokumentácie o výške napojenia spotrebiča. V predpísanej výške vyrežeme v stene tvárnice osovo umiestnený otvor 16×33 cm v jednej, prípadne v dvoch tvárniciach. Na hornú plochu tvárnice nanesieme maltu, osadíme tvárnicu s výrezom. Pred osadením vložky pre napojenie dymovodu vytiahneme montážny kryt vložiek. Do hrdla spodnej vložky nanesieme rotempo a osadíme T-kus napojenie dymovodu s gumovým adaptérom v hrdle. Špáru zahladíme vyhladzovačom špár. Do hrdla profilovanej vložky nanesieme tmel rotempo. Osadíme montážny kryt vložiek a pokračujeme v bežnej montáži komína. Do vyrezanej tvárnice osadíme kovovú čelnú dosku s gumovou manžetou pre pripojenie turbokotlov, alebo bez nej pre ostatné typy kotlov. Okolo komína musí byť v mieste prestupu stropom medzera 3 cm, ktorú je nutné vyplniť nehorľavým materiálom. Pod úrovňou strechy osadíme krákorcovú dosku, na ktorú vymurujeme obmurovku z maloformátových tehiel s použitím špeciálnej malty. Výška obmurovky môže byť maximálne 4 metre. Statická zásada, polovica výšky nadstrešnej časti musí byť pod úrovňou strešnej konštrukcie. V poslednej tvárnici vyrežeme v protilahlých stranách menšieho prieduchu otvory 24×15 cm. Tvárnicu po nanesení malty osadíme výrezmi smerom dole. Pozor! Rovnaké otvory ako v tvárnici je potrebné vynechať v obmurovke. Do týchto otvorov osadíme krycie mriežky. Izoláciu v systéme Uni v poslednej tvárnici zakončíme minimálne 6 cm pod hornou hranou tvárnice. Do maltového lôžka na poslednú tvárnicu osadíme kryciu dosku. Prefabrikovaný komínový plášť pred osadením upravíme zrezaním podľa výšky komína nad strechou a sklonu strechy. Komín musí byť predom oplechovaný. Pri zrezávaní plášťa je potrebné pamätať na orientáciu plášťa v náväznosti na osadené mriežky a otvory vyrezané v tvárnici. Plášť zrežeme uhlovou brúskou. Upravený plášť osadíme do maltového lôžka. Plášte je potrebné osadzovať s pomocou žeriavu. Po osadení plášť vyrovnáme vodorovne i zvisle a retačnými skrutkami. Skrutky je nutné uťahovať jemne. Nasleduje osadenie posledných vložiek a kónického vyústenia zo súpravy komínových hláv. Na kryciu dosku položíme kónusy, odmeriame dĺžky posledných vložiek Uni a profilovanú vložku skrátime podľa nameraných hodnôt uhlovou brúskou. Po nanesení špárovacej hmoty osadíme dĺžkovo upravené vložky. Na vrchnú hranu vložky nanesieme tmel rapid a osadíme kónusy. Do odbočky T-kusu profilovanej vložky v päte komína osadíme kruhový revízny uzáber. Otvory v päte komína sa osadia mriežkami až po omietnutí spevnenom výstužnou sieťkou. Komínové dvierka sa vysadia zo závesov a rám sa pomocou klincov pripevní k tvárnici. Priestor okolo rámčeku, systém Uni, musí zostať voľný. Dvierka sa po omietnutí zavesia do rámčeka. Prieduch Avant je možné potom uzatvoriť. Pri prieduchu Uni dôjde uzavretiu až po vložení vnútornej časti dvierok.
nutné vybrať zaisťujúcu poistku. Komínový systém šídel kombi zlučuje dva moderné systémy v jednej tvárnici. Šetrí miestom v dispozícii domu, umožňuje pripojenie prakticky všetkých typov spotrebičov, vrátane uzatvorených plynových kotlov v prevedení turbo. Systémové riešenie nadstrečnej časti zaručuje dlhodobo dokonalý vzhľad bez potreby mimoriadnej údržby. Pokiaľ je systém kombi postavený z originálnych dielov, dodržaný montážny návod výrobcu a všeobecné zásady výstavby a pripájania spotrebičov, je naň poskytovaná nadštandardná záruka 30 rokov.